Z archívu sme získali staré listiny, kde teraz sa píše odkúpenie lesov, píše sa o spôsobe hospodárenia a naozaj z mnohých tých záznamov vlastne mestského zastupiteľstva, nazývali to vtedy sesia, tak vyplýva, že ten vzťah bol veľmi teda kladný a chránili si ten les. Dôkazom toho je aj to, že tu máme takéto staré hrubé stromy, pretože chceme, aby teda, aj keď to nie je konkrétne tu rezervácia, ale aby tie nejaké staré stromy zostali aj pre naše deti, pre ďalšie generácie, aby potešili oko, srdce a potom tiež pre vývoj niektorých vzácnych druhov chrobákov, treba z fúzačov a tak ďalej. Nie sú to veľké plochy, niekedy sú to len skupinky stromov, ale tu vidíte takú ukážku. Z archívnych materiálov vyplýva, že konkrétne tento les, máme to šťastie, že sme to vedeli teda zistiť, sa ťažil v roku 1896. My ho ťažíme po 120 rokoch a v tom čase sa tu u nás na Gemeri robila obnova cez semenné výstavky a toto sú jedné z tých semenných výstavkov, ktoré prežili teda tú ďalšiu generáciu a nechávame ich na dožitie, čiže sa nebudú ťažiť. Ako sme videli, prírode blízke obhospodarovanie lesov nie je miestnym lesníkom cudzie. A k prírode blízko má i miestny poľovník Štefan Remper, ktorý svoje zážitky z prírody a poľovania tu v okolí Revúcej spísal do knižky poľovníckych príbehov. Zaujímavé sú i ilustrácie v tejto knižke, pretože ich autormi sú deti z miestnej umeleckej školy. Všetci poľovníci, ktorí sa zaoberajú výkonom práva poľovníctva, zažívajú svoje zážitky. Niektorí ich rozprávajú pri rôznych stretnutiach poľovníkov, či už na poľovníckych chatách, pri poľovačkách, alebo len tak pri pive. Ale málo kto je taký, ktorý si to trúfne zverejniť a dá to na papier, vydať dokonca knihu. Medzi takýchto zaujímavých a zvláštnych ľudí patrí pán Štefan Remper, ktorý zaujal určité prázdne miesto po takých poľovníckych literátoch, ako boli pán Galo a pán Strinka, ktorí čerpali z príbehov teda z tejto nádhernej revúckej prírody. Som rád, že mojou prácou som urobil akúsi osvetu medzi ľuďmi, medzi tými v úvodzovkách poviem obyčajnými